Týmko, ale ty, keď ma budeš fotiť takto z boku, tak vieš, že sme sa o tom bavili, že nie je to moc ideálne. Teraz ma tu môj spolubývajúci furt natáča, furt. Ty čo robíš? Čo je dneska za deň, Gašpi? No a Týmko, tu už takto od rana? Samozrejme. Dobré ránko. Timothy. Ako si sa vyspal? Výborne, ale budil som sa. Si chrápal. Ale ne, to by som klamal. Aký plán dnešného dňa? Ideme na raňajky teraz. Potom máme o 10:00 rozcvička tam bola, sa mi zdá, že? Rozcvička. Obed, príprava a zápasík. Oh yeah. Dneska je match day. Ty si fakt poboskal, že dres Petržalky, teda tričko Petržalky, keď ho dávaš na seba? A to malo byť tajomstvo, ale ty všetko natáčaš. Super. Nič tu neuschol, si hovoril. Pozri, čo robí od rana. Amigo. Dobré ránko. No? Tak. To je normálne. Závisí choroba. Ja nie, ešte spínkam. Ty. Človek. Ani s jedným, ani s druhým. Ale ona už bude musieť ísť preč, ne? Ona bude musieť ísť to prečo. Kokos, ty si taký blízky a ti vidieť až nohy. Na to choď ako. Fakt? No. Vieš mi to ukázať týmto? Normálne až nohy ti vidieť. Ukáž tam, daj na Gašpi. Inco? Extrém. Dobrý. Od rána. Beh luku. A kam ideme? Tu ostáva, tady každý máme pribyňačko. Ale ako nepotrebujeme. Mali sme rozcvičku a teraz prechádzka. Konďo to vedie, takže uvidíme, kam nás to zavede. Gašpi, máš nejaký že zápasový zvyk, že musíš každý deň absolvovať pred zápasom? Chcel som sa začať smiať a niečo ti povedať smiešné, ale mám, ale to si nemám pre seba. Môže byť? Týmko, ale ty, keď ma budeš fotiť takto z boku, tak vieš, že sme sa o tom bavili, že nie je to moc ideálne. Prepáč. Inak ona, vieš o tom, že ak sa je dobrý chlapec? Kto? Ak sa. Isto? Maxo, tvoj názor? Ako? Tvoj názor? Súhlasím. Si dobrý chlapec? Snažím sa byť. La Liga. No. Toto úplne takto, že To zdá byť lepšie. hrávať v Las Palmas. Las Palmas, tak. Išiel by si, ne? Pozor, kamarát. Teraz ma tu môj spolubývajúci furt natáča, furt ma natáča. Fakt jo. Čo sme spravili? S Axom sme sami mu pomohli zachrániť kapučino. Ahoj. Ďakujem, Gašpi. Toto, jak sa to povie? Hodinky. Že ak si spál a tak. No, aspoň si aj podľa hodiniek. Strop. Dobre. Dobre to dopadlo. Týmko, už ideme na to. Môžeš sa napiť, prosím ťa, aby som mal pekný ilustračný záber, ako piješ? Môžem. Dal som to futbal a idú tu nejaké rozhovory. Teraz
Však oddychujeme máme po obede a 14:20 odchod. Nie, 14:20 už ne. Na štadióne. Meeting. Výborné. Ja len, že či dávaš pozor. Si prichystaný. Veď sledujem, čo robíš. Však tu normálne sledujem spoluhráča. Doteraz nesledoval svojho spoluhráča. Sledoval. Ty si mi dal unfollow. Sledoval som, len proste chcel som ti to iba ukázať. Ten trik v tom. Ty si strašný. Čo sa tak usmievaš do telefónu? A sestra dala také video smiešné. Do skupiny. I bonbon. A na domoch si mohol vidieť normálne úroveň, ako bola tá voda. Bolo strašné. Už by stačilo, nie? Tak ale to už len teraz, keď na to takto pozriem. Pekný extrém. Nestíhame kvalifikáciu. Jakú kvalifikáciu? No spa. Formula. Aha, tak tu sa sústredíš na zápas? Čože? Iba konštatujem. 2 hodiny pred zápasom na telefóne. Tretí tréning. Alonso 21. Ty by si kde vybral miesto, keby si mohol sedieť. Hoci kde. Tam, kde budeš ty. Vždycky tam, kde budeš ty. Čo si takýto? Ja by som chcel aj auto šoferovať. Tak jak ty. Čo je dobré, ale keby niekto ťa chce proste, že úplne vyhusiť z tejto dvojky. Je to o komunikácii. Keby som mohol byť šofer, tak je to fajn. Alebo tam to sedadlo, čo si tak sklopíš, vieš? Väčšinou vždy rohové miesto. Ale ja neviem, nastala chyba. To je možné, že si... Vôbec ne. Ja som už v Malte a zrazu ne. Ja neviem. Ja som myslel, že sme kamaráti, ale som zistil, že až odteraz sme kamaráti. Až odteraz. Ne, tak odteraz. Ty si hľadal Pedro Poro a našiel ti mňa. Celú dobu. Ja vlastne jeho sledujem a tak sa to zapadlo. Dovi, ty si tam nechal kurčevo nič, ale... Už mi zahrali. Timo, hovoril som, že ma nemáš v oči. Gašpík pred nimi. Vymyslel si nejaké príbehy aspoň? Príbehy? No, z toho zápasu? Jasné. Môžeš sa tešiť po večeri, že zase tam niečo šupneme. Takto by to nejako malo vyzerať v našej sezóne. Samozrejme, o tých chybičkách sa budeme baviť. Ne. Ne. Teraz to naše... Ale ja som to... Týmko. Ja som normálne, že som spravil. No ja som to tak nechcel spraviť. Dobre, no teraz prečo sa zrazu vymenili, keď sa ich dotočí? Jasné. To je dneska. Teraz som pod tlakom, lebo Ševa už vie, kam to bude kopať. Ale ja to nebudem meniť. Ja som nehodil. Vámoš. Že toto natáčanie mohlo úplne inak dopadnúť. A ty si sa zatiaľ len nič nepýtal. Čo som sa ťa mal pýtať? Normálne. Bežné veci. Bežné veci. Nemám. Chcel by si? Tak toto už je také, toto už ide do sveta. Je tu toľko kriku, lebo chlapci sa hrajú ono. A sme spoločenskí a pozeráme futbal. A zahral som si FIFU so Ševom, dvakrát som prehral, ale neskutočný gól s Modričom som dal. Pozri, teraz bude gól asi. Gól. Asi offside.
A poslednú FIFU som hral asi 2002 alebo 9.8 v hale. No co? Jak sa ti hralo ľubovne? Hlubovne? Výborné. Prvý polčas bol ťažký, ale A si rád, že som v Petržalke? samozrejme. Samozrejme.